Chesterton raz povedal, že je milión dôvodov, prečo je kresťanom. Najdôležitejší z nich je, že je to pravda. Práve tieto slová boli inšpiráciou pre nás, keď sme tento rok vymýšľali mládežnícku konferenciu 2024. To fakt? Je to preto, lebo žijeme vo svete, ktorý je plný lží a klamstiev. Ale byť kresťanom znamená nasledovať pravdu. Ale je naozaj kresťanstvo pravdivé? Je naozaj pravda, že Ježiš je cesta, že je život, že je sám pravdou? Ako môže existovať dobrý Boh, keď je toľko utrpenia vo svete? A čo s hriechmi a históriou cirkvi? Prečo existuje peklo? Je možná evolúcia aj kompatibilná s knihou Genesis? Tieto otázky sa budeme pýtať odvážne na tejto konferencii. Pozývam vás, aby ste boli súčasťou. Sú to dôležité témy. Je dôležité, aby si bol kresťanom preto, lebo je to pravda a nie preto, lebo si tak narodil. Tak poď posilniť svoju vieru, priniesť priateľov, ktorí kresťanmi nie sú, aby mohli zistiť, prečo kresťanstvo je atraktívne a prečo je pravdivé.